Čau. Dobrý. Dobrý sa praje. Ale prosím. Všetko najlepšie, čo meninám. Ale prosím vás. Veľa šťastia, veľa zdravia. Veselý máte syna školného. Ježišmária. Jediná láska, ja Dobre, jedna krásna dáma, všetko náček vašim 40-tinám, ale som mi vrieť nechce, že ste palinila mamina. Taká tu švárna. Nech sa vám darí. Nech máte plno žlté energie. Ježiš, ďakujem vám, A nech ste stále takáto pekná vysmiatá. Ja na vás stále myslím. A už viem povedať Palino takýto vysmiatý. Všetko najlepšie, veľa zdravia, lásky a Palino nemá poslúcha. On je veľmi dobrý chlapec. Naj som lepší. Sám najlepší. Vy ste zlatí. Sám najdarejší. Ďakujem, tak... Nech sa páči, to sme my traja. Potom. A ešte zo pár Ja som takýchto. malý, Tome, Martina, Fero je najvyšší. No tak idete do nás, hádam vás pozývam do nás. Nie, toto došli záhradky, nech sa páči. Ježiš, tak ma nesklamete, idete do nás na Ideme našu ďalej. siedu. Ale na budúce, ešte ešte prídeme. väčšou parádou. Ešte A prídeme. kde idete teraz? Idete do... Do Prešova. Do Prešova. A sa nezastavíte vôbec toho U týždňa? Paliho, či kde? Zastavíme sa. U neho? Dobre, Boli sme a fajn. ešte pôjdeme. Ja mám Ale dovolenku ale od nie dnes. zajtra, takže môžeme potom byť spolu. My sme úplne častí hostia. Áno, a Vždy sa tak popamätajú. dobre. A kedy prídete potom toho týždňa? Nevieme. Čo skoro? Nevieme, Dáte mu ale vedieť. najbližšie. Áno, určite. Sice ja tam budem, bo mám My sme v dovolenku. kontakte. Líšky náš. Chlapci, veľmi ste ma Je to prekvapili a ja vám veľmi držím palce, Prajeme nech krásny sa deň. vám Ďakujeme. darí. Aj vám, nech sa darí. Krásne zahrádky robíte. Dovidenia. A musím povedať, že Páli to všetko zorganizoval. To je šikovný chlap. Toto. To je. No tak to je krásne, Malinička, tak ja vám ešte raz. ďakujem. Všetko dobré. Ježiš, tady ste zlatí. Tak veľa, ešte raz dovidenia, majte sa pekne. A teším sa na No, stretnutie aj najbližšie my. s vami toho týždňa. Dobre, čo uvidíme. Držte sa, držte sa. No Len tak to ďalej. Radi sme vás poznali hlavne aj. No, tak však ja som... furt donies chlapcov do nás domov. No však mali ste prísť. Mali ste prísť, To je pravda, jak ste mali. boli posledné. Strašne zvedavý. Ja už pripravená, prilistaná. Toto. Nestíhali sme nejako. Tešíme sa na vašu záhradu. Čas je náš najhorší Jo. nepriateľ. Ono teraz vlastne, keď pôjdete okolo, by to máme po ceste. Áno? My ideme vlastne... No však ja idem domov. No čo, tak čo, ideme na kávu teda? Idem, ja domov idem. Už aj ja som aj kvalitná. Poďte si. No idete teraz na dobro. Oje, tak ste ma rozrušili, že Ale neznám, čo maximálne mám 1, 2, 3, 4, 5 minút maximálne. Ja už som Veľmi zvalená. krátko, dobré? Ja už som zvalená. Pomôžeme nejako? Ja už len čakám na vás. No. Jedina. Máme zniesť. Pomôžeme do detství? Vy ste ma tak prekvapili a tak ste ma rozrušili, že ani neznám, jak Á, už je deformoval. Pomali spolu, do ústup, čo sa spravíš. Nevadí. to som Nevadí, to chcela bolo. ja. No nevadí to. Dobre, Aj dievčatka. ten veľký? Dobre. Majte, no pravda, že však to je môj. A mňa sa tiež baví od Tak to najväčší zober sa to poďte bolo. tiež postískať a... Pardon. Sa poďte postískať s kolečkom, zo? Dievčatka, Tešíme z nej, že majte sa krásne. Dobre, Pavinko, tak si užij dovolenku a čo sa vidíme. Dobre, uliede. Dovolím vám to zobrať. Dobre. Ak po vás. Čau, není máš. Poďte. No, Ako vás? tak Tak sa majte dámy, dovidenia. Majte sa. Dovidenia, čaute. Moja. Dovolenka môže začať. Pekne si Poďte sa do No, pekne ma Bolo to prepáči. super, fakt. No. Idem ti volať. Ešte